Lengi S3 umožní plynule komunikovať v 138 jazykoch, takže sa budete cítiť ako doma kdekoľvek na svete. Stačí stlačiť tlačidlo a Lengi vám poskytne extrémne rýchly preklad, a to dokonca pre viacerých používateľov naraz. Preložte si letáky, fotky alebo menu v reštaurácii behom pár sekúnd v 75 jazykoch. Je vhodný pre prednášky, konferencie a rozhovory, čo z neho robí neoceniteľného pomocníka v profesionálnom prostredí. Naskenujte QR kód a Lengi vytvorí preklad aj priamo cez váš telefón. Zlepšite si vaše jazykové znalosti alebo jednoducho získajte informácie o miestach, pamiatkach či zdravotné rady priamo od AI asistenta. Okamžite a bezchybne prepočíta váhu, dĺžku či rôzne meny. Lengi S3 podporuje pripojenie Bluetooth slúchadiel a s 15-dňovou výdržou batérie budete mať prekladač vždy pripravený na použitie aj počas dlhých ciest. Originálna Lengi Ultimate SIM karta vám zaručí bezproblémovú komunikáciu a internetové pripojenie v 150 krajinách sveta. Lengi S3. Komunikácia bez hraníc.